Dúfam, že si Jirgušovi neskrivili ani hlas na hlave. Rob si s ním, čo chceš. Povedala som, že už s tebou nikdy nechcem hovoriť. Počkaj, počkaj, neskladaj. Tohle máš prekvapenie. Odchádzaš? Chceš, aby som odišiel? Oso, stoj! Jirguš! Zastav sa, oso! Tebe stop! Čo sa to s vami v tom krivom deje? Mám návrh. Šéfe. Máte padáka! Čo? Vraciate ma naspäť do Bratislavy? Hranica v piatok o 20:35 na Jojke.